Tak ahojte ľudia, bratia a sestry, žehnám vás všetkých mocnou mene nášho Pána Ježiša Krista a dnes, ako vždycky, ťa chcem povzbudiť týmto Božím slovom a povedať ti jedno krásne slovo a zároveň ho odovzdať plnou láskou, ale aj pravdou, ktorú som sám prijal. Prestaňte sa obohacovať na Božie meno. Prestaňte okrádať chudobných ľudí a naplňovať svoje vrecká peniazmi, ktoré ani nie sú vaše. Po niektorí z ľudí, ktorí už prijali Boha a vyznali Ježiša Krista ako za Božieho syna, si dovolili sa obratiť chrbtom a pak okradať Božie slovo a obohacovať sa na ňom. Či myslíte, že Božie oči neexistujú? Ale áno, existujú. Božie oči sa aj teraz dívajú z nebies do tvojho srdca, do môjho srdca a do srdca nás všetkých. Ja prikazujem mocnou mene Pána Ježiša Krista, aby to zlo odišlo. Pretože Satan nemá moc nad Ježišom Kristom, pretože Ježiš je väčší ako Satan. Ale povedz mi, brata a sestra, ak si kdekoľvek, prečo si zaprdal svoju dušu diablovi? Prečo ti boli peniaze milejšie ako bohatstvo a láska, ktorú si prijal do svojho života a srdca? Veď nezabúdaj na to, že Ježiš nie je na kríži. Ježiš je živý. A vymenil si veniec života za bohatstvo a peniaze tohoto sveta, len aby si sa mal ty dobre. Ľudia, spamätajme sa. My všetci, pretože naše skutky nás vedú k hriechu a hriech nás vedie k smrti, ľudia. Nikto z nás do Božieho kráľovstva nevojde, ak sa budeme takto chovať. A je milosť Pána Ježiša Krista aj na vás všetkých, ktorí sa obohacujete na meno Pánovo. Ale vravím vám, prestaňte tohle činiť. Okrádate nevinných ľudí, chudobných ľudí, ktorí nemajú ani na chleba. Okrádate nevinných a chudobných ľudí, len aby ste naplnili a obohatili svoje domy a vrecka. Nezabúdajte na to, že trest bude veľký, ak neprestanete s tým, čo robíte. Každý by sa mal kájať a činiť pokánie zo svojich hriechov. Nie vyvyšovať sa nad slabým, pretože aj ty si bol takým, ako som ja. A prečo dneska chodíš s podvihnutým nosom? Dnes už nepoznáš ani tú stoličku, z akej si prišiel. Dnes musíš mať na sebe sako vypasované, na ňom zlato, aby si docela dobre vyzeral, či už v zbore, alebo vonku vo svete pred ľuďmi. Ty sa nechceš páčiť Bohu, ty sa chceš páčiť sám sebe a tomuto svetu, pretože to, čo máš na sebe, hovorí úplne za všetko. Ľudia by nemali chodiť podvinutým nosom, ale mali by chodiť pokorne. Ježiš, keď tu bol na tejto zemi a hlásal evangelium nám, ľuďom, nikdy nechodil s podvinutým nosom. Keď chodil pokorne a slovo dával s plnou láskou a pravdou. Podobne by sme mali činiť aj my všetci. Nie, keď uvidíme jedného mladého služobníka, že si ho Pán mocne používa a ten druhý príde povýšením, pomazaný olejom vo svete a ho poníži pred toľkými ľuďmi a povie mu, že pôjde do pekla. Ale chcem vám povedať, vy ľudia, čo ste tak povýšení a okrádate Božie meno a obohacujete sa tak veľmi. Všetko skrývate pred ľuďmi, aby to ľudia nevideli. Ale Boh vám vidí do srdca. Vidí vám do srdca a do vašej duše. Nezabudnite na to. Môže sa ti dariť, ale jednoho dňa padneš aj ty a ja. Aj my všetci. A tak či tak jedného dňa budeme stať všetci pred Božiou tvárou. A jemu sa budeme všetci spovedať za to, čo sme urobili a ubližili na tejto zemi. Povedz mi, ako sa majú cítiť ľudia, ktorých vy okradáte a oni o tom nevedia. Obohacujete sa na peňazí chudobných ľudí. Obohacujete sa na Božie meno. Spravili ste si biznis Božieho mena. Viete, čo vám poviem ľudia? Dávajte lásku a pravdu. Nie povýšenosť a nadutosť a krásu, ktorou sami žijete. Ja nehovorím, že som bez viny alebo bez hriechu, pretože každý z nás nejakým spôsobom reší, ale zo svojich chyb stávame a učíme sa. To je to, čo nás Ježiš učí, pretože iba skrze tohoto môžeme sa, viete, posunúť dopredu a nie na spätek dozadu. Po niektorí ľudia už fakt zabudli na meno Pána Ježiša Krista, ako vlastne vyzerá. Miesto lásky prijali ľudia do srdca nenávisť,
kamene, faloš, proste pravdotu a temnotu. Zapredali totiž svoje duše diablovi iba za peniaze a bohatstvo tohoto sveta. Ľudia, spamätajme sa všetci, pokiaľ je čas, pretože čas je krátky, nezabúdaj, že jeden deň u Boha je ako 1000 rokov. Boh nemešká, Boh príde. Boh príde. Ale ty a ja, aj my všetci, čiňme a robme tak, aby sme sa podobali Ježišovi. Božie slovo vraví, že ak sa podobáme Ježišovi, ak následujeme Ježišove skutky, to znamená, že máme my všetci, my máme byť podobní. Ale ak my nenasledujeme Ježišove šľapaje, ako môžeme byť podobní Ježišovi Kristovi? No nejako, pretože miesto toho sme zobrali iné šľapaje a rozbehli sa úplne za slavu a peniazmi tohoto sveta. Ľudia, dnes nie je dôležité to, čo máš na seba, ale to, čo máš vo svojom srdci, pretože život nevychádza stadiaľ, ale stadiaľ z tvojho srdca. Pán ťa mocne žehnaj. Verím tomu, že je nás strašne veľa. I takých, ktorí to činia na Božiu slavu. A že sa neobohacujú na Božie meno. Výnimka čest týmto ľuďom. Ale ostatným, ktorí to činíte, beda vám, pretože trest neminie ani teba, ani jedného z nás, ak budeme činiť podobne. Boh nepredal, teda Ježiš Kristus nepredal svoju svätú krv preto, aby ty skrze jeho milosti, ktorú si dostal a bola ti daná ako dar, zneužili jeho Božie meno a obohate sa na ňom. Boh ti tohle nepovedal, ale Boh to vedel. Ale Boh je tak milosrdný a tak milostivý a spravodlivý, že ti dal šancu. Ale ty si ju zobral a zmáril si tú šancu. Zaprdal si svoju dušu a Božie meno si odhodil. I napriek tomu, že to bohatstvo, ktoré v tvojom srdci bývalo, bolo oveľa väčšie ako bohatstvo, ktoré je tu vo svete. Prečo ľudia, vy musíte mať, proste dobre, neberiem vám tie šaty, dobre, každý sa musí nejakým spôsobom obliekať, OK. Ale prečo tá povýšenosť a nadutosť, už keď máme tie veci na seba, tak ať z nás nevychádza tá nadutosť a povýšenosť. To, že nás pomazali vo svete olejom, to neznamená, že ty si väčší odo mňa, alebo ja od teba. Sme si všetci rovní. Totiž niekoho si Boh použije viac, niekoho menej. Je to preto, že ako kto rastie. Nie, že by Boh nechcel tebe dať to samé, čo aj jemu. Len závisť a neláska. Už nie je iba vo svete, ale aj v cirkvách práve tu vo v tomto svete. A je to smutné. Je to smutné. Je to smutné. Je to smutné. Ale nevadí. Boh je tak milosrdný, že dokáže odpustiť. Kajajme sa a čiňme pokánie všetci. Pretože žijeme v posledných časoch. A to, čo ťa spasí, nie je tento svet, ale Ježiš Kristus. Pán sa mi všetkými. Amen.